V areáli Slávie sa hádzali taniere. Nebolo to však v rámci zvykov gréckej svadby. Išlo o lietajúce taniere, ktoré si sem prišli zahádzať hráči 6 tímov z celého Slovenska. 1. októbrovú nedeľu sa na futbalovom ihrisku v areáli Slávie Trnava konali majstrovstvá Slovenska v Ultimate Frisbee. Účasť bola bohatá. Podarilo sa nám sem dostať 6 tímov, jeden úplne nový tím z Leopoldova, čo je veľké plus. Sme radi, keď vznikajú mladé tímy a keď ich je čím viac. Každý hráč je vítaný. Takže sme radi, že nás je tu toľko. Po iné roky sme mávali účasť len 4-5 tímov, čo bolo trošku také skromné. Počasie je nádherné, aj keď trochu pofúkuje, ale zápasy sú v podstate bojovné a radostné. To je jedna z dôležitých predností tejto hry. Základnou myšlienkou okrem iného teda je aj, že radosť z hry má byť dôležitejšia než samotný výsledok. Tento šport nie je zatiaľ verejnosti veľmi známy. Kedy a kde vlastne vznikol? História je relatívne dosť mladá, zhruba v 60. 70. rokoch v Amerike to všetko vzniklo. Najprv to bolo len obyčajné hádzanie a žonglovanie s diskom, až postupom času vznikali rôzne pravidlá a súťaže. Na celom svete je niekoľko národných federácií, svetová federácia, takže je to šport, ktorý má široké zázemie vo svete, aj keď u nás je teda ešte relatívne mladý. Medzi najlepšie týmy sveta patria Angličania, Švajčiari, Švédi, Fíni. Tento šport nie je príliš náročný a za relatívne krátky čas sa ho môže naučiť hrať takmer každý. Medzi nami sú hráči, ktorí to hrávajú rok a už sú celkom dobrí. Sú medzi nami hráči, napríklad ako ja, ktorí už sa tomu venujú zhruba 3 roky a dostávajú sa v podstate na takú tú strednú úroveň. Tí najlepší hrávajú fakt už nejakých 80 rokov a sú európska špička, že nehrávajú iba v našich slovenských tímoch, ale požičiavajú si ich aj týmy z Rakúska alebo z Nemecka a tam hostujú na rôznych turnajoch. Týmy sa skladajú zo 7 hráčov. Ihrisko je rozdelené na 3 časti, na obrannú, strednú a útočnú zónu. Úlohou hráčov je dostať disk do súperovej obrannej zóny. Hráči môžu zaujať 3 posty: handler alebo rozohrávač, middle, čiže stredový hráč, a long, teda útočník. Každý hráč môže držať disk najviac 10 sekúnd. V Trnave sa tento rok stretlo 6 tímov. Na prvom mieste sa umiestnili hráči z Mental Discorders z Bratislava, na druhom mieste boli Škorpióni z Bratislavy a bronzová priečka patrí týmu Golden Ants Zlaté Moravce. Úlohou tohto podujatia bolo tiež prilákať potenciálnych nových hráčov. Možnosť prihlásiť sa má naozaj každý, bez ohľadu na vek či pohlavie.